Dobrý deň, volám sa Jano Kováč a som z e-shopu sklo-laminatove-nádrže.sk. Dnes som tu preto, aby som vám predstavil a ukázal, ako funguje a na čo slúži náš signalizátor naplnenia žumpy GMS2. Takže už z toho názvu je zrejme, že signalizátor vám slúži a bude slúžiť a riešiť vaše problémy s plnou žumpou. Poznáte to, ste doma v piatok večer a naraz zistíte, že máte plnú žumpu. Fekalmeister nebere telefón, keď vám ho aj zdvihne, tak žumpu vám vyviezť určite nepríde a musíte čakať. To je v tom lepšom prípade do pondelka a v horšom prípade vám povie, že nemá termín na celý týždeň a bude sa mu dať možno za 2, možno za 3 týždne. Veľmi nepríjemné. Sám som si to zažil, takže viem, o čom hovorím. Kým sme neobjavili tento signalizátor, musel som neustále pozerať pod poklop a vlastne som stále trpol, či tá žumpa není plná. Každé sprchovanie človek rozmýšľal, je to plné, není to plné, idem tam pozrieť, neidem tam pozrieť. Takže ako náhle sme namontovali ten signalizátor, tak všetkých týchto problémov som sa zbavil. Už som nemusel sa stresovať, či je žumpa plná, nemusel som sa stresovať, či sa niekto doma kúpe, alebo sa má len sprchovať. Nemusel som sa stresovať na chate, či ľudia budú mať plnú žumpu, keď tam budú, alebo proste bude všetko v poriadku. Signalizátor naplnenia žumpy je zariadenie elektronické, ktoré sa skladá z takéhoto panela, zo sieťového adaptéra a z vidlice, ktorá ide do žumpy. Takže popíšem vám teraz, na čo je. Začneme tým panelom. Panel signalizátora má takéto dva káble. Jeden, tento širší, väčší, slúži, aby ste signalizátor vedeli spojiť so sieťovým adaptérom na 220 do zásuvky. Tento menší káblik slúži na prepojenie so zemným káblom, ktorý vediete z miestnosti, kde budete mať signalizátor v zemi smerom k žumpe, do komína, ktorý musíte prevrtať a prestrčiť ten zemný kábel dnu. Nakoniec z toho zemného kábla v žumpe potom inštalujete vidlicu. Takže panel signalizátora sa skladá z týchto piktogramov a LED diodiek. Na vrchu je zelená diodka, ktorá keď sa rozsvietí a svieti, tak znamená, že žumpa je v poriadku, není plná a netreba objednávať vývoze, všetko je OK. Pod ňou je červená diodka s piktogramom fekálu a telefónu. To znamená, že keď sa vám táto dioda rozsvietí, treba volať fekalmajstra a objednať si vývoz žumpy na čističku. Keďže sa rozsvietí táto červená diodka, zároveň s ňou sa vám pustí aj zvuková siréna. Tú zvukovú sirénu si viete vypnúť cez toto tlačítko s prečiarknutým mikrofónom. Čiže jedným stlačením vypnete sirénu, tým pádom sa vám tu rozsvieti modrá LED diodka, ktorá bude signalizovať, že máte vypnutú sirénu. Následne po vývoze žumpy potrebujete ten signalizátor zresetovať. Ten reset robíte červeným tlačítkom, čiže stlačíte tlačítko a znova sa vám rozsvieti zelená diodka a celý ten cyklus sa bude opakovať, keď sa vám znova naplní žumpa. Na druhej strane panelu sú takéto samolepiace pasy, ktorými si viete vlastne prichytiť ten signalizátor o stenu. Po prípade, keď odstraníte tieto krytky, tak ho viete našrobovať na moždinku a pripevniť na stenu. Montáž panela odporúčame čo najbližšie k nejakej zásuvke, aby ste vlastne to mali hneď po ruke, zásuvke. Ako vybrať miestnosť, kde to namontovať? Určite to odporúčame montovať do miestnosti, kde aspoň občas niekto prejde, čiže taká chodba, taká garáž, taká kuchyňa, ak to máte nejak tak, že blízko, vlastne, že viete ten kábel prevrtať vonka a napojiť vlastne na ten zemný kábel, ktorý pôjde do žumpy. Takže to sme si povedali panel.
Ďalej tu máme sieťový adaptér, je to klasický sieťový adaptér. Na 220 vlastne, ktoré do zásuvky na 220 a tento koniec spájate s panelom signalizátora jednoducho takto. Ako som povedal, tu na tento káblík druhý z panela montujete zemný kábel. Odporúčame zemný kábel dvojžilový s hrúbkou aspoň takú jednotku. Je jedno, ktorý káblik, na ktorý spojíte. Dôležité je to spojiť tesno, aby sa vám tam nedostávala vlhkosť, lebo tá vlhkosť vám môže robiť falošný alarm. Čiže ak sa vám tam dostane vlhkosť, ten signalizátor vám môže začať blikať a pípať. Veľmi často tá vlhkosť je vlastne nie na tejto strane pri paneli, ale na tej opačnej strane, kde máme to spojenie s tou vidlicou. Preto veľmi treba dávať pozor, aby vlastne tento spoj vlastne tu dávate zemný kábel, aby ste ho mali veľmi tesne spravený, aby sa vám tam nedostala vlhkosť. Nejakou bužírkou, zmršťovacou, poistiť to izoláciou, páskou a po prípade dať to do nejakej hadičky ešte, aby fakt to bolo chránené proti tej vlhkosti. Ukážem vám, ako ten signalizátor funguje, keď je v pohotovostnom režime a ako funguje, keď teda začne signalizovať plnú žumpu. Čiže zapneme signalizátor do zásuvky. Ako môžete vidieť, svieti zelená LED diódka. To znamená, že signalizátor je v pohotovostnom režime, žumpa je prázdna, všetko je OK. Žumpa sa nám naplní. Ja to vám simulovať kovom. To znamená, vidlica kovová sa dotkne vody a pošle signál do signalizátora. A stane sa. Červená dióda sa rozsvieti a spustí sa zvuková hukačka. Tú hukačku si viete vypnúť, ako som povedal, týmto tlačítkom. Rozsvieti sa vám modrá LED diódka, ktorá vám signalizuje, že máte vypnutú hukačku, ale svieti, aby ste nezabudli, že nemáte ešte spravený vývoz. Čiže zavolám fekalmajstra, príď mi vyviezť žumpu, mám plnú, fekalmajster príde, vyvezie žumpu, následne potrebujem zresetovať signalizátor, reset spravíte červeným tlačítkom, znova sa vám rozsvieti zelená diódka, to znamená, že žumpa je vyvezená a znova je všetko v poriadku. Toto sa bude opakovať znova, keď sa vám voda v žumpe dotkne tej vidlice. Veľmi jednoduché, veľmi intuitívne ovládanie. Nemáte čo pokaziť. Zvládne to naozaj ovládať aj malé dieťa. Montáž takisto úplne jednoduchá. Vykopať rihu, dať chráničku, zemný kábel, spojiť stranu na signalizátore s druhou stranou zemného kabla, na ktorý pripájate tú vidlicu následne a máte vybavené. Na čo si dať pozor? No, ako som vravel, pozor si treba dať hlavne na ten spoj, ktorý ide do žumpy. A vlastne tá montáž toho celého systému je úplne jednoduchá. Signalizátor je veľmi spoľahlivý, určite ho odporúčame, je spoľahlivejší ako tie Wi-Fi signalizátory, je za super cenu. Sú signalizácie, ktoré sú podstatne drahšie, majú náročnejšiu montáž. Montáž tohto signalizátora naozaj viete zvládnuť aj sami s nejakým poprípade elektrikárom, ktorý vám, keď si vy nie ste istý, spojí vlastne tie káble na strane panela a na strane potom žumpe. Tento signalizátor viete využiť tak v žumpe, ale viete ho využiť aj pri nádržiach na dažďovú vodu. To znamená, ak máte doma nádrž na dažďovú vodu a máte v tej nádrži čerpadlo, ktoré vám tlačí vodu do domu, do nejakého druhého okruhu a používate ju na splachovanie alebo ako nejakú užitkovú vodu na niečo iné, tak
prípade, že máte v nádrži na vodu málo vody, stačí, keď namiesto vidličky namontujete na koniec signalizátora, koniec zemného kábla v tej nádrži vlastne plavák a signalizátor vám bude presne takto isto signalizovať nie plný stav tej nádrže, ale že máte málo vody. Čiže dá sa to využiť aj v žumpe, aj v nádrži na vodu, čo je super. To riešenie pre nádrž na žumpu je o pár eur drahšie, lebo je tam len rozdiel v cene tej vidlice a v cene tej sondy. Čiže pokiaľ by ste chceli, dá sa to riešiť aj takto. Takže zhrniem to. Signalizátor vám slúži na to, aby ste vedeli včas objednať vývoz žumpy. Je to veľmi komfortné riešenie, nemusíte nazerať pod poklop, budete dopredu vedieť, že tú žumpu treba vyviesť a nebudete prekvapení potom v piatok večer alebo v piatok na štedrý deň, že naraz máte plnú žumpu a musíte riešiť vývoz žumpy pre vašich hostí na chate. Je to naozaj nepríjemné. Sám som ten signalizátor mal namontovaný, pokiaľ nám nespravili kanalizáciu. Takže určite ho odporúčam. Za tých 8 rokov, čo som ho mal, som nemal s tým signalizátorom jeden problém. Naozaj funguje spoľahlivo a odporúčam ho každému, kto si chce zvýšiť komfort svojho bývania. Takže za mňa všetko. Teším sa na vaše objednávky. Majte sa.